Dneska sme prišli do Štúrova. Držíme sa tu len 4-5 dní, tak uvidíme. V penzióne Mika. Takže uvidíte, ako to vyzerá. Sa parkuje. Tak to nejako vypadá ubytko. Vojdete, hneď je kuchynka. To kúpeľňa. Máme 4 postele. To je televízia. Ďalšia kuchynka, mikrovlnka, ventilátor a teda. Ideme si rýchlo nakúpiť do Billy. Trošku sa poprechádzame po pasáži tu. Zablúdiť do čínskeho obchodu. Čo tu majú? Že toto je naše ubytovanie a ideme kam pozrieť? Na Vadáš, termál. No ideme. Presne týmto smerom. Ale ľudí je tam poriadne. No nechceš? Určite odporúčam si kúpiť cez internet. Veľká rada. Cez internet prejdete hneď. Noc je podľa mňa vzadu. Čo strieľa bomby. A keď využije super silu, tak môže strieľať. No nie, ale to nestačí.
tá čokoláda. Je tam čokoláda, je tam... Tuto majú výbornú klonu. V Norsku som si ho tutti frutti, aj cukrovú vatu majú. Že by to už malo za sebou, neviem, nejako to nejde. No ahojte, takže to bolo všetko iné z Vadašu. Pokazil sa mi telefón, takže toto bol môj posledný zábeh, takže viacej sa mi nepodarilo už natočiť. Ale to nevadí. Ja budem rád za každý odber, keď mi dáte a určite budem pridávať mnoho ďalších videí, takže máte sa na čo pozerať. Čaute.